Mimoriadne ocenenie patrí strednej športovej škole v Poprade, ktorej bola v prestížnej súťaži Stavba roka 2022 udelená cena Únie miest a obcí Slovenska za celospoločenský prínos v oblasti rozvoja miest a obcí Slovenska. Posúďte sami, či zaslúžene. Príbeh budovy strednej športovej školy v Poprade nezačal najšťastnejšie, keďže predchádzajúci projekt sa v istej etape zastavil a stavba začala chátrať. Dlho sa hľadal niekto, kto by to odkúpil. Vtedy sa ale začala stredná športová škola obzerať po nových priestoroch a tie zapadli do iného projektu, ktorý odobril Prešovský samosprávny kraj za podpory myšlienky Slovenského zväzu ľadového hokeja pri vytváraní hokejových akadémií. Nebolo to ľahké z právnického ani ekonomického hľadiska. Navyše bolo potrebné nájsť riešenie, ako z areálu iného určenia vytvoriť školu. Do práce sa pustili dvaja popradskí architekti Žiman s Dulíkom a dielo sa podarilo aj zásluhu pôvodného realizátora, ktorý z novej výzvy necúvol. Všetko bolo hotové za 10 mesiacov a dokonca s časovou rezervou. Tu sa chcem poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili na tom. Aj povedať, že môj osobný záver z toho je, že nastala mimoriadna situácia, pri ktorej sa našťastie stretli mimoriadne schopní ľudia a tí s tým cieľom, dokončiť to dielo a urobiť to, tak urobili fantastickú prácu. Tu ocenilo aj Združenie pre rozvoj slovenskej architektúry a stavebníctva v súťaži Stavba roka 2022. Stredná športová škola získala cenu Únie miest a obcí Slovenska za celospoločenský prínos v oblasti rozvoja miest a obcí Slovenska. Možno to bude znieť neskromne, ja si myslím, že tá cena je zaslúžená, lebo tá škola dobre vyzerá, tá škola, môžem povedať, že dobre funguje a nám sa veľmi darí byť nielen iba školou, ale takým komunálnym športovým centrom. Tunajšie podmienky si nevedia vynachváliť ani samotní študenti, ktorí majú všetko na jednom mieste a všetko potrebné po ruke. Podľa mňa je super vymyslené prepojenie školy so športoviskami. Je ľahko sa premiestniť z športovej haly do učebne. Sú tu úplne nové priestory, všetko je nové a je aj väčšia a môžem tu rozvíjať svoj športový potenciál vlastne. Možno aj preto sa stala táto škola stavbou roka, pretože aj konštrukčne úplne iná ako ostatné školy. Ešte nikdy predtým som takú školu nevidel a nemohol som uveriť tomu, že tu budem dennodenne chodiť, vzdelávať sa a športovať. Škola športom žije od rána do večera, ale to nie je všetko. Okrem toho sme poskytli prístrešok aj Univerzite Mateja Bela z Banskej Bystrice, Inštitútu manažerských vzťahov, aby tá nadväznosť nášho štúdia mohla zase pokračovať, lebo vždy sme v Poprade hovorili, že najväčším problémom bolo, že sme vychovali mladých športovcov a tí odišli na vysoké školy. Teraz by sme chceli, aby zostali tu, úplne prirodzene. Stredná športová škola je stále mladým projektom a má ambíciu naďalej sa rozvíjať aj vo svojom širšom okolí. Už teraz pripravuje aktivity pre celý Prešovský samosprávny kraj, ktoré by mali športovému rozvoju pomôcť. Niet pochýb, že cena Únie miest a obcí Slovenska je naozaj v správnych rukách.